Prajem pekný deň a vítam vás pri predpovedi počasia na stredu 1. marca. Prvé marcové dni bude počasie v strednej Európe, takže aj na Slovensku ovplyvňovať z hľadiska rozloženia tlakových útvarov táto pomerne rozsiahla tlaková výš, ktorej centrum sa počas stredy bude rozprestierať nad Severným morom. Vďaka tejto tlakovej výši bude počasie na Slovensku v stredu slnečné takmer na celom území Slovenska. Jasné počasie bude prevládať najmä na strednom a na východnom Slovensku, no a na západe bude z počiatku oblačnosti viacej, najmä v tých ranných alebo doobedných hodinách vo forme nízkej oblačnosti a taktiež aj hmiel. A potom v druhej časti dňa sa postupne bude táto oblačnosť rozpadávať a taktiež sa nám bude vyjasňovať. Čo sa týka zrážok, tak tie v podstate počas stredy neočakávame. Oblačnosť bude taktiež ovplyvňovať aj maximálne teploty vzduchu, čo znamená, že tá variabilita teplot maximálnych na Slovensku bude pomerne veľká. V rámci regiónov Severného Slovenska pôjde o maximálne teploty okolo 4 stupňov Celzia, no a na juhu sa to bude odvíjať práve od rozpadu tej oblačnosti. Každopádne na juhozápade nám môže teplota vystúpiť na 10, možno až 11 stupňov Celzia. No a to rozpätie v rámci južného Slovenska bude nejakých 7 až 10 stupňov. Ako už bolo teda spomínané, tak stred pracovného týždňa bude pomerne bezoblačný. Viacej oblačnosti vo forme práve tých nízkych oblakov a taktiež aj mlistého počasia sa očakáva na západe, respektíve juhozápade Slovenska. No a postupne nám táto oblačnosť bude sa rozpadávať. No a v rámci stredného a východného Slovenska očakávame jasné počasie počas celého dňa. Fúkať bude na väčšine územia Slovenska pomerne slabý vietor, ktorý bude dosahovať rýchlosť do 20 alebo 25 km za hodinu. Viacej zosilovať to môže na východe, kde práve v nárazoch sa tá rýchlosť môže zvyšovať až na hodnoty nad 40 km za hodinu. No a práve na východnom Slovensku bude prevažovať ten vietor zo severného smeru. Ako už teda bolo spomínané, tak počasie bude prevažne jasné, najmä na strednom a na východnom Slovensku. Čo sa týka teplot vzduchu, tak tie budú dosahovať v rámci tých najvyšších teplot rozpätie na severe od 3, najviac do 6 stupňov Celzia. No a na juhu Slovenska, na juhovýchode to bude najviac do 7 stupňov Celzia, no a na juhozápade to môže byť 10, možno až 11 stupňov. Počasie v tých ďalších dňoch bude najskôr ešte ovplyvňovať výbežok spomínanej tlakovej výše, ktorý následne bude slabnúť a potom ho vystrieda prichádzajúci studený front v spojení s nízkym tlakom vzduchu. Čo sa týka oblačnosti, tak vo štvrtok a v piatok bude podobná situácia. Bude prevažovať poloblačné počasie, tá oblačnosť sa bude zväčšovať najmä v tých severných regiónoch Slovenska. No a čo sa týka teploty vzduchu, tak počas štvrtku a piatku bude maximálna teplota v južných lokalitách do 10 stupňov Celzia. Na severe to bude okolo 3 alebo 5 stupňov Celzia. No a v sobotu sa nám situácia z počiatku víkendu o trošku viacej zmení. Pribude nám viacej oblačnosti, s čím bude spojená aj zrážková činnosť, najmä na severe Slovenska, no a teplota vzduchu sa nám o niečo zníži. V rámci tých južných regiónov bude dosahovať hodnotu najviac u 8 stupňov Celzia, no a na severe sa bude pohybovať najviac okolo nuly. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.